OK, dneska si spravíme nejakú bežnú údržbu, skočíme si pre potkany, nakrmíme si nejaké zvieratá, podáme lieky tretiemu najjedovatejšiemu hadovi tejto planety a prejdeme si moju kolekčnú. 3,5 metrový samec. Hemotoxín, ktorý spôsobuje rozklad tkaniva a silné krvácanie. Na tej koži to chceš tam. Kokot. Ešte jej to dať do krku, preto môžeš vidieť jed. Tak akože tie zuby sa ešte dvojstrojnásobia. Vidím, že Ghostbusters. A prečo sa tí hady kropia? Záleží ako ktoré, niektoré chceš len hydratovať čisto, aby sa napríklad pred zlekom hydratovala tá ich koža, aby sa lepšie zvliekli, a niektoré napríklad tieto z rodu trimere sú stromové a tie ani nepoznajú častokrát misku s vodou, vieš, vôbec ich to nezaujíma. Potrebujú vyslovene kvapky rosy alebo také niečo, z čoho sa oni napijú, hlavne keď sú tie hady malé, alebo celkovo proste sú im kvapky rosy prirodzenejšie ako napríklad miska s vodou. Erina. Len toto sa ti tam namočí a vypijete celú misku vody. A to je rašeliník. Rašeliník je brutálny prírodný materiál, ktorý drží vlhkosť. Je strašne drahý, ale kamarátovi v Čechách rastie hneď za barákom, čiže chvála Bohu mi ho vždycky natrhá celý pytel a... Prečože majú ten chvost červený? Napodobňujú tým potravu pre rôzne vtáky a hlodavce. Vieš, volá sa to caudal luring, vlastne znázorňuje tým červíka, príde nejaká korisť a vtedy uloví. Pri nich to nie je až také akože silné a často používané, ale napríklad tu pri tých mankšanoch oni majú vyslovene zeleno-biely ten chvostík, keď sú malé, tak ich majú fakt že biele a vyzerá to ako červ, ako malý červ a to láka proste tie hlodavce, rôzne vtáky a vyslovene si prilákajú potravu, počkajú si na potravu a nemusia nič ťažko loviť, naháňať. Vždycky životu ohrozujúci stav týchto dvoch rosí, pretože ona má rada rosenie, jeho som zobral z nejakých fakt ťažkých podmienok, že ho chovali v boxe, mal 2 roky a jeho chovali v boxe, to je stromový had, ten had má potrebu loziť a má potrebu proste mať väčší priestor a bol chovaný fakt, že v malom boxe, kde ani nemal nejaký konárik, čiže ani nebol rosený, má rád strašne veľkú vlhkosť, keďže žijú v lesoch, v hlbokých lesoch v Číne a fakt ten had reaguje na vodu tak, ako keby mu robím zle, vieš, začne lietať po terárku, začne strieľať všade, kúsať. Fakt psychopat. Že v celej Číne len na jednom pohorí, volá sa tuším Hunan alebo Chunan a je to s nimi fakt náročné, lebo kvôli tomu, jak vyzerajú ich ľudia, reálne nevedia ani spočítať v poslednej dobe. Nie je ich možné ani nájsť v tej voľnej prírode. V 2008 ich bolo 500 spočítaných vo voľnej prírode, čiže reálne je to na úrovni ohrozenia ako panda. Tu celý čas takto pípa? Keby niečo sme išli, sme domov videli? Ešte nie, ale dobre, poviem to hneď, ak pôjdem. Ale to by nám mohlo stačiť podľa mňa. 20 kusov, čo myslíš? Ja si dám 2. Ja 2. Frajerka 2. 14 zostal pre sviat. Len som zabudol takéto kámo v aute. Nechal som to tu cez noc. Rozmraziť? Hej, ráno som to tu našiel a už som to našiel po čuchu. Už to bolo také hnilobné. Na tej koži to chceš, kámo. No, nakrmíme si hady. Nikomu nedoporučujem rozmrazovať potkany a myši v vode, je to najväčšia kravina. My to robíme len kvôli tomu, že časová tieseň a kvôli tomu, že musíme rýchlo zohriať tie potkany a myši, aby ich hady mali chuť papať. Samozrejme rozmraziť sme ich nechali prirodzene na radiátori. Nebuďte blbí, nevarte svoje mäso pre hady. Jasné, chlapec sa totálne preceňuje. Toto asi nezvládne, že? Budem tam zdvíhať myš za chvíľku. Ale nechám v tom. Jako fakt vie ten had niekedy prekvapiť, že reálne... Asi by som sa nedivil, keby to zožral. Dávam mu šance.
tu má najhrubšiu časť tela. Môžeš vidieť, že tá myš není hrubšia ako dvakrát tento bod tela, čiže sánka preňho není problém, tu si vyklbí. Podľa mňa to spapa. A few moments later. Sú to Manx Vipery, ideme ich momentálne nakrmiť, majú termoreceptory, čo znamená, že potrebujú potravu dobre zohriatú, aby aj vo voľnej prírode mohli tak rozpoznávať potravu, čo je ich korisť. Vlastne na niektorých záberoch to bude vidno, sú to aj také tie jamky, ktoré majú medzi okom a nosom. Neviem, či sa ti to podarí zachytiť. Tu skôr tých insulárov to je lepšie vidno, ak majú menej tú kamuflážnu farbu, tu sa to dosť zlieva. Vidíš, vytvorila si jesičko, aby si spravila dosah, aby dokázala doletieť ďalej. A nejde kamo, kým si není istá. Chce, ale nechce. Koľko? Jedla sa okrem. Teraz musím dať tajpanke, ktorú mám chorú enrofloxacín, enrobactin, pretože mi prechladlo pri sťahovaní, čo sa stáva, je to úplne normálna vec. Stáva 0,2, liený, počuješ, že má ťažké dýchanie, vidíš, že ten had napríklad aj dáva hlavu vyššie, aby sa mohol ľahšie nadýchnuť, strata chuti do jedla. Je fakt, že akože dôležité si sledovať tie príznaky a čas zareagovať, dať si toho hada napríklad potom fakt, že do stabilnej teploty začať ho hneď liečiť, lebo keď sa to dostane napríklad na dolné dýchacie cesty, už to je fakt, že úplne iný problém a je to veľa horšie. Ideme na to. Bacha na nohy. Základný gír, hák. Hák pritlačadlo, ideálne aj kliešte, keď si človek nie je istý, ale ja moc nekliešťujem. Inak možno s tými rukavicami to jak keď si kúpiš malý kondom, to tam kľudne dávaj, kamo. Nech ľudia vidia, aký som sprostý. No, že ho máš veľký. Chápeš, že ho mám veľký. Chápeš, že ho mám veľký. Chápeš, že ho mám veľký. Aký som sprostý. Ťažké je pritlačiť krk na prvú šupu. Pri tajpanoch máš tú výhodu, že keď ju držíš za chvost, není schopná sa ti pritiahnuť naspäť. Až úplne hore, chápeš? Počkáš, kým sa sama pekne natlačí dozadu. A máš ju. Teraz už si akože safe, hej? Teraz som najviac safe, jak môžem byť. Ideálne vytrieť všetky sliny. Ukáž? To netoč, to je hnus toto. Vidíš, že toto všetko biele podráždené. Najdôležitejšie je to dať do krku, pretože had tuto dýcha. Čiže môžeš vidieť, že otvára, nadýchuje sa, čiže keby si jej to pichol tam, tak by si ho mohol kľudne zadusiť a napustiť to do plúc. Ďalej masírovať dole, pretože vysoká šanca, že ti to hneď vypluje, ak ju vypustíš. Celkovo vidíš, že je dehydrovaná, úplne podvyživená, potrebuje dneska dostať nejakú potravu aj na silu. Čiže ju bude musieť dneska ešte možno pchať. A bude musieť ísť ešte do vody. Release. Nemusíš všetko dezinfikovať, ideálne F-desina, alebo ja používam aj alkohol, čo je fakt, že pecka. Žiadny alkohol, že domáca, ale 99% izopropyl alkohol. Ten fakt, že vyštípe všetko. To hlavne robím kvôli iným hadom, aby som si to nepreniesol na iného hada. Keby to bolo napríklad niečo iné, chápeš? Proste ideálne je, aj keď máš všetky hady zdravé, proste si dezinfikovať tie nástroje medzi jednotlivými hadmi. Toto je moja samica Manx Viper a je to najkľudnejší had z mojej kolekcie. Mám ju v kolekcii už cez 2 roky. Bola to s ňou dlhá cesta, nedostal som ju v zrovna najlepšej kondícii, ale každý had sa ti za dobrú prácu odvďačí.
Je jed, obsahuje silný hemotoxín, ktorý spôsobuje rozklad tkaniva, silné krvácanie. Není to nič, čo by si chcel zažiť. Jej zuby môžu mať kľudne 3-4 cm. Sú zahnuté donútra skrz to, že je to stromový had a väčšinou svoju potravu chytí raz a už ju potom nepustí. Ale už moc vymýšľam. Zuby Mangšana, tento tu je od tej najstaršej samice. Kámo, to bol môj prvý zub, ktorý som kedy kolektol. Tento gigantický. Neviem, či to je vidno, ale v nich normálne vidíš aj tie kanáliky. Keď si zaostriš na tú špičku, tak tam vidíš normálne ten otvor, vlastne, ktorým budú dvakrát tak veľké, tie zuby budú tiež vtedy kľudne také. Fakt, akože tie zuby sa ešte dvojstrojnásobia. Fakt sú gigantické. Uvidíme, za pár rokov dáme update. OK, ešte nakrmíme samicu Oxyuranus cutellatus cani, tajpana papuánskeho. OK, to bolo na dnes všetko, sleduj ma na Instagrame a YouTube pre kontent s jedovatými zvieratami. Tak sa ukludnila konečne. Ona fakt bude asi rodiť.